Dala som si od určitého momentu predsavzatie, že nebudem točiť reakčné videá na rôzne profily alebo ľudí, ktorí šíria rôzne polopravdy alebo vyslovené blbosti o výžive a zdraví na internete. Dalo by sa na tom získať strašne veľa followerov a lajkov, ale príde mi, že nechcem týmto ľuďom ešte viacej pridávať vietor do plachiet tým, že budem podporovať algoritmy mojou reakciou. A jednak ti úprimne musím povedať, že mnohé z týchto profilov, ktoré sa ľudí napríklad snažia zastrašovať o tom, aké nebezpečné sú bežné potraviny, mne osobne prídu, že smiešne. Smiešne v tom zmysle, že mne príde, ako keby tí ľudia sa ti snažili nahovoriť, že v každom supermarkete niekde pri vchode stojí nejaký zamestnanec, ktorý ti silou, mocou pchá nejaké ultrasprocesované potraviny do košíka. Vieš, ja mám niekedy chuť týmto ľuďom povedať, že Jano, neuveríš, na čo som prišla. Ty vedel si, že keď normálne prídeš do obchodu, takže si slobodne a dobrovoľne nemusíš kupovať tie hnusné čipsy vypražané v palmovom oleji, ale že si namiesto toho normálne môžeš kúpiť jablko? To je čo? A teraz vážne, ja neberiem kvalitu a bezpečnosť potravín na ľahkú váhu, ale príde mi aj z mojich dlhoročných skúseností, že čím viac existujú takéto profily, tak tým viac to v ľuďoch ešte viac prehlbuje pocity neistoty alebo vysloveného strachu. Neuveríš, koľko ľudí ja som mala možnosť zažiť aj v mojej praxi, ktorí boli tak vystrašení a tak s prepáčením zmagorení z bezpečnosti potravín, že obyčajný nákup v supermarkete pre nich bol ako nejaká prechádzka zamoreným údolím. Poznám ľudí, ktorí si za celú zimu nekúpili pomaly ani jedno ovocie a zeleninu, pretože boli presvedčení, že pokiaľ to nie je nejaké vyslovene farmárske alebo bio, takže je to pre nich absolútne škodlivé. Pričom solidné vedecké dôkazy nám jasne hovoria, že pravidelne konzumovať ovocie a zeleninu, byť aj obyčajnú zo supermarketu, je rozhodne pre všeobecné zdravie lepšou voľbou, než ju nekonzumovať vôbec. A odhliadnúc od toho všetkého, mňa strašne rozčuluje práve ten princíp, že to ľudí neskutočne zneisťuje a že im to berie ďalšie mentálne kapacity, ktoré by mohli využiť oveľa inak. Týmto chcem apelovať aj na teba. Ak máš pocit, že ťa nejaký profil vyslovene zneisťuje v jedle a vyvoláva v tebe pocity strachu a neistoty, jednoducho ten profil nesleduje a nevenuj mu pozornosť. Sociálne siete dnes bohužiaľ fungujú tak, že to, čo mu dávaš pozornosť, a to ide do popredia. Algoritmus v zásade nezaujíma, či sú komunikované informácie pozitívne alebo naopak škodlivé. Do popredia ide jednoducho to, čo mu dávame pozornosť. Preto ak máš pocit, že ťa nejaký profil zneisťuje, nekomentuj, nešeruj, nelajkuj a zachovaj si odstup.